Láska, to je vábec čudná, zavše máva ubolenú tvár. Určite, že ten rok nebol priaznivý, hlavne ten dážď veľmi neprospel, boli rôzne choroby, či už mučnatka, peronospora, po prípade aj plesné sila, ale dalo sa tomu predísť. V našej firme, ktorá hospodári na nejakých 86 hektárov, sme mali prakticky 50 metrovú úrodu v priemere. To znamená, že to sú úspešné na ten ročník 2010. Jednoznačne dalo sa tomu predísť. Otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. Nech ma slabosť preklína, ponorím ju do vína, víno to je pre ňu stvorené. Je to víno Chardonnay ročníka 2009, výber z Rozna, cukornatosť 25 až 26. Je to robené klasickou metódou, bez filtrácie, bez nejakých výrazných číridiel, dlhšie ponechané na kvasnách. Je to víno plné, so zbytkovým cukrom, typické odrodové, takže získalo na Fernávi zlatú medailu, bolo v rozstrele šampióna. Ja som veľmi spokojný. Víno zázračnú moc máva, žiaľ mení pri ňom svoju tvár. Láske vďačnú silu dáva. Ľudia chodia na zatiaľ začali, ale väčšinou teda skúšajú tých šampiónov a také lepšie na začiatok. Teda kým to je, lebo už väčšinou sa stáva, že ľudia to už poznajú, teda večer už nebývajú. Tak teda skôr to taký lepší. No oficiálne nalievame do 9, ale spravidlo sa stáva, že bývame aj do polnoci. Tak sme pripravení. Otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. Nech ma slabosť preklína, ponorím ju do vína, víno to je pre ňu stvorené. Aké víno správy vychutnávate? Čo to máte? Zatiaľ biele. Čiže biele nasleduje ružové, potom pôjdete k červeným? No, možno, že ešte troška ružového, ale červené už je pre nás ťažké. Zajtra možná. Konkrétne Vlašský Rizlín. To je nejaký šampión? Ani nie. My to bereme tak, že bereme tie slabšie hodnotenie, stredné a potom to najvyššie. Ale sme to mohli porovnať trošku. Podľa toho si to tak. No a čo hodnotíte na tých vínkach vy osobne? Ja? V prvom rade musím vidieť, čo je v bukete a v peknom bukete. A potom následne chystáme aj si z toho dobrého vína. Aké má víno nedostatky? Aké možno? Všetky môže mať rôzne, to je rôznorodé, to je strašné. Ten výrobca je, jak sa to hovorí, že dve kuchárky, keď budú volať čo variť, tak nebude to isté. A budú to variť to isté. Tak jak tí vinári. Že každé to víno je špecifické za ten výrobek. Tam stačí hodina, že sa neskôrší pretočí, alebo neskôrší oprešuje. Obere. Choroby, slnko, slnečný svit, to je všetko. A taký najhorší, neodpustiteľný nedostatok vína je čo? Minulý rok. Nie.